Podpredseda Smeru Ľuboš Blaha opäť štiplavo okomentoval dianie v nedelných politických diskusiách a z jedného moderátora sa mu doslova dvihol žalúdok po jeho poznámke o strednom a východnom Slovensku. Kritiku schytal aj Kolár, Šipoš a Remišová. Ľuboš Blaha napísal Dnešné politické diskusie zase raz ukázali, že Platón mal pravdu. Jedného dňa budú vládnuť tí najneschopnejší z nás. Táto vláda to potvrdzuje každým okamihom svojej existencie. Na ta si najskôr moderátor nechutne otrel ústa o stredné a východné Slovensko, keď zahlásil, že ľudia na Slovensku až teraz zistili, že alkohol sa za volantom pije aj na západe Slovenska. A potom urobil zo so Slovákov národ opilcov, ktorí všetci mlátia a znasilňujú svoje ženy. K tomu dal právo, aby takto kopal do pracovitých a dobrých ľudí, pokiaľ viem, problémy s alkoholom za volantom mal slávny sudca Hrubala zo západu Slovenska. Alebo ich slávny stanke, takisto zo západu Slovenska. A teraz sa postaví dýrer a tvári sa, že na západe Slovenska sa doteraz pila iba kola a za všetko zlé na svete môže východ. Že ho hamba nefackuje. V zápetí sa snažil Boris Kolár presvedčiť Slovensko, že opozícia má povinnosť pomáhať vláde vládnuť, nič šalenejšie som v živote nepočul. Ak nevedia vládnuť, tak nech sa páči. Predčasné voľby. Čo tu vlastne riešime? To fakt niekto myslí vážne, že máme Matovičovi podpisovať biankošeky na 1,5 miliardy, aby ich Olano mohli rozkrádať a posielať ich Hegerovi na vratky a rôznym svadobným agentúram či kamošom zo Salarabandy? Robert Fico zase raz ukázal, ako veľmi vyčnieva na slovenskej politickej scéne. Jediný rozmýšľa tri kroky dopredu, jediný štátnik. Kým títo mozgoví titáni z koalície sa dokola iba hádajú a vylievajú špinu, on ponúka riešenia. My v smere by sme zablokovali sankcie, podporovali by sme mier, neposielali by sme zbranie na Ukrajinu, zastropovali by sme ceny energii a starali by sme sa o tých najslabších, osobitne seniorov. Po týchto diletantoch ostáva len chaos a vojna. Úplne do dokonalosti to dotiahol Matovičov polepetko Michal Šipoš, ktorému sa musí o mňa aj snívať, pretože zo mňa za jednu reláciu stihol urobiť budúceho ministra zahraničia aj ústavného právnika, ktorý dáva dokopy referendá. Dozvedel som sa, že idem vítať Putina a pripájať Prešovský kraj k Ruskej federácii. Výborne som sa nasmial. Je dobre vidieť, koho sa najviac pravičiari boja. Fica a blahu. To je tá najkrajšia lichotka. Ja fakt neviem, čo mal dnes šípoš na raňajky, ale po týchto jeho uletených rečiach mám pre neho iba jednu radu. Zober loptu, nie drogy. Ešte väčšie fantasmagorie ako šípoš dnes ráno vypustila naša milovaná Veronika Remišová. Tá sa ešte ani po týždni nespamätala z toho, aký výprask dostala minulú nedelu na Markíze. A tak dnes poslala stiažnosť generálnemu riaditeľovi Markízy, nech preverí výsledky minulotýždňového hlasovania, v ktorom som ju porazil v pomere 65-35. A ona má z toho chúďa totálnu traumu. Pri všetkej úcte. Slovensko kolabuje. Ceny sú v stratosfére, podniky kľakajú, hrozí jadrová vojna. Opité monštra zrážajú mladých ľudí a sudcovia ich púšťajú na slobodu. Slovensko je na dne, sociálne aj eticky. A jediné, čo zaujíma Remišovú, je to, že prehrala v politickej diskusii. A teraz obviňuje Markízu, že sfalšovala hlasovanie, lebo na Markíze tak milujú blahu, že ma chceli nechať vyhrať. Ešte raz loptu nie drogy. Každá nedeľa potvrdzuje jedno a to isté. Predčasné voľby sú jediná šanca pre Slovensko. Títo mentálni impotenti už musia odísť na smetisko dejín. Už včera bolo neskoro.